Myslím, že fotografia je o individualite viac ako o niečom inom. Moje meno je Tomáš Sanpeteri a som fotograf. Pochádzam z krásneho mesta Poprad pod Tatrami, Slovensko, ale žijem v Londýne. Fotografiu som začal 4 roky dozadu, alebo dal by sa povedať tak viac ako len, keď idem na dovolenku, zoberiem si kameru. Bolo to skôr tak, že kamera bola so mňou skoro každý deň. Začal som fotiť preto, lebo som videl kamarátové fotky. Vlastne môj veľmi dobrého kamaráta fotky, ktorý stále ešte so mňou chodí fotiť a stále sa ešte o seba učíme a inšpirujeme sa, čo je výborné. A keď som videl, aké fotky robil on, tak som si povedal, ja by som tiež chcel robiť také fotky, vždycky som chcel fotiť ešte do malička. Nikdy som si to neuvedomal sám, mama mi to tak skôr jedine povedala, že je to možné, že to je taká moja forma meditácie, lebo vravela, že keď ľudia meditujú, tak sú plní energie a cítia sa mlado a tak. Veľa ľudí to nevie pochopiť, že ja prídem proste neskoro večer domov a skoro ráno vstanem len kvôli tomu, aby som išiel a našiel ten správny záber, to čo som vlastne chcel. A buď to je východ slnka alebo jeleňov v mle, čo má pre mňa svoje vlastné čaro, že sú taký majestátny a tá mla je taká záhadná, tak sa to pekne skombinuje. A tak, moje ďalšie ciele. Fotografiou samozrejme sa zlepšiť, alebo vždycky sa dá zlepšiť. A ja vždycky sledujem prácu iných fotografov, ktorí ma inšpirujú a snažím sa proste nie ani nereplikovať, ale proste dostať sa blízko k tomu, čo robia, ale s tým svojim vlastným štýlom. Určite by som chcel navštíviť veľa nových krajín a miest, ale moje dva vysnívané miesta je Aliaška a Island. Sú to miesta, ktoré sú vlastne, sú tam miesta, kde už nie je to dotknuté človekom a myslím, že ako krajinný fotograf, landscape fotografer, je veľmi dôležité nájsť to miesto, kde to nie je dotknuté človekom a kde to je proste také divoké, ako to má byť. Možno to je nevyspytateľné a niekedy dokonca aj nebezpečné, človek si myslí, a fotograf, to je normálne. Ale proste keď chceš dostať ten správny shot, niekedy sa musíš dostať do takých situácií, kde ti nie je hneď všetko jedno a môže sa čokoľvek stať, ale proste ideš tam potom, lebo ideš po tom obrázku, potom po tej fotke, ktorú chceš. Možno prejdeš cez zabradle, kde sa vravíš, že nechoď ďalej, lebo je tam šanca, že proste sa nevrátiš, ale... Kašľa na to, ne? Nepotrebujem veľa, keď robím s kamerou, vlastne tam prídem a fotím, pokým fotím, lebo tam není vlastne, že pokým som unavený alebo nie, lebo veľakrát sa mi stalo to, že som išiel do centra Londýna o 12. alebo 11. večera. Pochodil som si miesta, ktoré som chcel a pochodil som si to, čo som chcel a zrazu som sa spomental a boli 4-5 hodín ráno. Proste prídem domov a začnem buď editovať fotografie alebo si zoberiem kameru a mne ide fotiť, tak v momente som ako keby som sa vyspal. Ako keby som sa vtedy zobudil, ako keby som vtedy začal žiť a vďačím tomu kamere a softverom, ktoré mi umožňujú proste
sa vyjadriť alebo ukázať ten svet, ako ho vidím vlastnými očami. A je to pre mňa veľmi, veľmi dôležitá súčasť môjho života, aby som sa vedel vyjadriť umeleckým spôsobom. No a teraz vlastne bere všetko, všetok môj čas kamera a ja som šťastný, že môžem robiť to, čo robím.